Eduard Chmeláre reaguje na zahranično-politickú situáciu najmä v súvislosti s eskaláciou konfliktu na Ukrajine a hovorí o tom, ako sa vraj situácia vymýka Ivanovi Korčokovi spod kontroly. Na svoj Facebook napísal: Slovenská zahraničná politika je v rozklade. Minister zahraničných vecí Ivan Korčok dnes fakticky priznal, že slovenská diplomácia nemá situáciu pod kontrolou. Naša verejnosť sa už po druhý krát dozvedela zo svetových médií, že západné veľmoci na našom území plánujú vojenské aktivity. Najprv to bola informácia z denníka The New York Times, že Spojené štáty chcú zorganizovať výcvik ukrajinských povstalcov na Slovensku. Dnes prišla informácia z televízií Sky News a CNN, že NATO zvažuje vytvorenie člennej bojovej skupiny na Slovensku. Ivan Korčok tentoraz nezopakoval hlúpu chybu šéfa Branobezpečnostného výboru parlamentu Juraja Krúpu, že britské a americké médiá sa chcú robiť zaujímavé a vymýšľajú si. Povedal však, že v tejto chvíli nemá k tomu žiadne stanovisko, lebo informácia nevyšla z našej strany. A to je na jeho vyjadrení to najpodstatnejšie. Ak totiž šéf slovenskej diplomacie tvrdí, že je to súčasť normálneho obranného plánovania, a ako príklad uviedol vojenské štruktúry NATO v Pobalti, tak brutálne zavádza: Do Pobaltia sme vyslali vojakov na žiadosť Lotyska či Litvy, nie z vlastnej iniciatívy. Ako je možné, že my o nič nežiadame a s územím Slovenskej republiky sa narába ako s nesvojprávnou kolóniou? Ale toto sa mali vpýtať v prvom rade novinári, ktorí sa však správajú ako zamestnanci vlády a neslúžia verejnosti. Ak Korčok s Naďom obvinujú opozíciu, že šíria strach, tak je to presne naopak. Nie je to opozícia, ale vláda, ktorá šíri poplašné správy o ohrození Slovenska, ktoré ukrajinská strana vyvrátila. Korčok sa usvedčil sám, keď odmietol pozvať na zahraničný výbor Národnej rady slovenského veľvyslanca na Ukrajine, aby objasnil aktuálnu situáciu. Celé toto nedôstojné divadlo slúži len ako surový nátlak na nerozhodnutých poslancov, aby boli ochotnejší zahlasovať za vojenskú zmluvu z USA. Korčoková inkvizičná otázka, aby odporcovia zmluvy povedali jasne, či stoja za Ukrajinou, je demagogická. My nie sme vo vojne, nikto nás neohrozuje a Ukrajina nie je člen NATO. Čiže my nielenže nie sme povinní stavať sa na jednu stranu, ale by sme to ani nemali robiť. Našim záujmom je ukončiť konfrontačnú politiku a nastoliť bezpečnosť v celom regióne, pretože inak to nejde. Opakujem, kým nebudú bezpeční všetci, nebude v bezpečí ani jeden. Slovensko by sa konečne malo prestať skrývať za americkú sukňu a ponúkať vlastné riešenia. My nemôžeme dodávať Ukrajine zbrania, ako sa to rozhodli urobiť Spojené štáty, Veľká Británia, Kanada, aj najnovšie už aj Česko a ako potom volajú pološialení militanti typu Šimečka alebo Mikloš. Uvedomil si niekto z nich, že chcú dodať zbrane do rozvrátenej krajiny, v ktorej sú okrem štátnych ozbrojených síl vyzbrojené aj dobrovoľnícke zbory a súkromné armády oligarchov? Možno si to uvedomujú veľmi dobre, ale v takom prípade je ich cieľom úbohu a ťažko skúšanú Ukrajinu gniavenú zo všetkých strán zničiť a urobiť z východnej Európy zdevastované boisko. Veď povedzme si otvorene. Američanom záleží na Ukrajincoch asi tak, ako na Somálcoch alebo Papuáncoch. Sú to len živé štíty v ich ťažení proti Rusku. Treba rozumieť aj ukrajinskej vládnej politike. Tá je pod tlakom fašistov a nie je schopná kompromisu. Keď šéf ukrajinskej diplomácie Dmitro Kuleba kategoricky odmieta rokovania s povstalcami v Donecku a Luhansku, tak každý, komu ide o vyriešenie konfliktu, by tento tvrdohlavý postoj mal rovnako kategoricky odmietnúť. Mier v Juhoslávii by sa nikdy nepodarilo nastoliť, keby Západ toleroval, že Srby sa nechcú rozprávať s Chorvátmi. A práve tento aspekt ukrajinskej krízy sa vedome prehliada. Na Ukrajine nejde len o agresiu Moskvy voči Kievu. Na Ukrajine prebieha regulárna občianská vojna, ktorá je základom sporu, odkedy sa dostala k moci súčasná garnitúra prevratom. Ukrajinský prezident bol po Majdane odvolaný v rozpore s platnou demokratickou ústavou, na to nezabúdajme. A ruské menšiny nielenže odobrali jazykové práva, ale začali jej príslušníkov aj fyzicky ohrozovať. Tam je základ sporu. Toto nechce nikto povedať nahlas. Na Ukrajine je pri moci vláda, ktorá sa opiera o podporu radikálov, keď to poviem jemne, a Západ to mlčky toleruje. Slovensko by sa nemalo opierať o americké záujmy, ale o vlastné, národné i európske. Rozdielný prístup vidieť aj z toho, že kým Spojené štáty zvyšujú napätie, Francúzsko a Nemecko rokujú. Korčok sa dušuje, že bojuje o mier. Odliadnúť od toho, že takýto boj je asi taký dôveryhodný ako ten bradatý vtip, že bojovať za mier je ako súložiť za panenstvo, šéf našej diplomakcie nechutne klame, keď tvrdí, že vpustením jednotiek NATO na územie Slovenskej republiky naplňame článok 5. Podmienky na jeho aktiváciu nie sú splnené, Slovensko nikto nenapadol, dokonca sa mu ani nevyhráža vojnou. Slovensko by k mieru prispelo viac, keby na blížiacom sa samite NATO v Madride navrhlo zastaviť politiku otvorených dverí. Ak bude mať Ukrajina zmluvne zabezpečené hranice, toľkokrát citované Budapešťanské memorandum nie je žiadne právne záväznou medzinárodnou zmluvou, ale iba politickým vyhlásením troch prezidentov a zároveň nebude členom NATO, pomôže to všetkým. Neviem, prečo je to taký problém, keď to s jej členstvom v súčasnosti nikto nemyslí vážne. Frázy typu je to ich suverénne právo, si môžete strčiť za klobúk. O príjmaní nových členov rozhodujeme predovšetkým my, členské štáty. To nie je automatické právo kandidáta. Keď nás v roku 1999 neprijali do NATO, boli sme v oveľa lepšom stave ako súčasná Ukrajina a nikto kvôli nám nešiel rozpútať vojnu. Takže vážení politici a diplomati, prestaňte s týmito táraninami a namiesto prilievania oleja do ohňa robte niečo konkrétne pre deeskaláciu napätia. Podpora militantných plánov to rozhodne nie je. A Slovensko by urobilo najlepšie, keby namiesto silných rečí prevzalo kontrolu nad vlastnými záujmami. Nie je normálne, aby o tom, čo plánujú urobiť so Slovenskom, rozhodovali vo Washingtone, Bruseli či Londýne bez nás. A my sme sa to dozvedeli z novín. Sebavedomý štátnik by žiadal vysvetlenie, len vazal poslušne zrazy pod petky a tvári sa, že je to normálne. A úplne na záver. Všimol si niekto z vás, že prezidentka tejto republiky nemá poradcu pre zahraničnú politiku? Veď zahraničná politika patrí medzi najsilnejšie právomoci a úlohy hlavy štátu. Trápi to vôbec niekoho, že osoba, ktorá sama priznala, že zahraničná politika je jej najslabšia stránka, nemá v zozname poradcov experta na medzinárodné vzťahy? Kto je radí? Podpredseda progresívneho Slovenska Michal Šimečka, ako to priznala už dávnejšie, čo rúca aj tie posledné mýty o jej údajnej nadstranickosti, alebo priamo americká ambasáda? Toto malo už dávno zaujímať naše médiá, keby boli skutočnými strážnymi psami demokracie a nielen pudlikmi súčasnej moci.